Zdravím našich študentov a nadšencov pohybu. Dneska sa budeme opäť zameriavať na riešenie možných problémov, ktoré by si mal identifikovať na sebe, a budeme riešiť bočené kolena a padnuté klemby. V tomto videu si ukážeme, že ak zistíš o sebe, že máš padnuté klemby, prípadne že sa ti bočujú kolena, tak je dôležité, aby sme to fixli. Treba na začiatku upozorniť, že ak tento problém máš, je najprv dôležité ho riešiť s nejakým odborníkom, fyzioterapeuta alebo s niekým, kto má aj skúsenosti s nejakým momentom a vie ti pomôcť. Máme tu dvoch chalanov, ktorí na prvý pohľad sú veľmi fyzicky dobre disponovaní. A teraz, ani jeden z nich není slabý. To znamená, že my sa teraz nebavíme o tom, že oni majú nejaké problémy v tom, že majú nejaký nedostatok síly a tak ďalej. Takže pozrite sa napríklad Dominik. Je náš fantastický tréner, ale má padnuté už dlhodobo klemby. A teraz tento problém začína na, môžem mať rôzne príčiny, ale napríklad tuto kolega vôbec nemá padnuté klemby, ale ukážem si, kde je iný problém. Páni, choďte do hlbokého drepu, úplne hlbokého. Dobre, poď z boku, prosím sa pozrieť. Tak. On sa zatiaľ nevie dostať do hlbokého drepu, vedel by si ťa hlbšie? Neviem, pozrite, čo sa mu deje s chrbátom. Choď kľudne dole, choď kľudne. Veľmi sa mu ohýba chrbát, to znamená, že jeho iliopsoas, čiže sval, ktorý ide od krížom a upína sa až sem dole, je veľmi krátky. Čiže tomu nedovolí dostať sa do plného rozsahu. A teraz problém je v tom, že keď sa on sa postaví a chce začať používať správne pánvu, tak tieto svaly, ktoré sú skrátené, mu spôsobujú, že jeho odraz začína s bočnými kolenami a jeho dopad končí opäť bočnými kolenami. Takže z dlhodobého hľadiska je plný problém, že takýto človek, keď trénuje u nás na tréningu, tak si môže mať aj silné svaly, ale tieto silné svaly sú používané nesprávnym smerom a ten nesprávny tonus mu môže ničiť alebo teoreticky spôsobuje potom problémy na kolene a končí sa to môže potom zbytočnou operáciou, čo mu vieme zabraniť, ak natiahne tento sval a posilní ako keby taký iný vzorec alebo iný tonus, o čo si za chvíľku povieme, Dominik. Ten tiež není úplne ideálne, ale on už celkom popracoval na svojom hlbokom drepe a už není veľmi ďaleko. A my si za chvíľku povieme, aké sú tu zákonitosti, pretože koleno ti ide viacej dovnútra a špičky dovonka. Čiže keby si to vymenil, čo sa stane? Vieš to vymeniť? Vieš to v celkom pohode aj vymeniť. Dobre, teraz si ukážeme cvičenia, ktoré ti pomôžu, ak zistíš o sebe tento problém, ho fixnúť. Prvý cvik, ktorý môžeš použiť na vyriešenie tohto problému, ako na sebe zistíš, je, že budeš sa učiť pracovať v hlbokom drepe. Kľúčové je, že tu sú isté pravidlá. Jedno z nich je, že kolena by ti nemali ísť dovnútra a špičky ako keby dovonka. Malo by to byť práve naopak, že špičky ti idú viacej dovnútra a kolena viacej dovonka. A v tejto polohe sa pokúšaš proste zotrvať s tým, že poviem sa, čo sa deje s mojou nohou. Keď som v napätí a je to pre mňa náročné, tak to mám napnuté. Ale keď si už tam viem oddychovať, tak viem ten sval uvoľniť a jednoducho táto poloha mi nespôsobuje problém. Druhá vec je, že mnohí z vás sa do tejto polohy nedostanú, čiže budú potrebovať nejaké závažie alebo niečo, čo vám pomôže trošku sa postupne dostávať hlbšie, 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 až kým v tom nebudete vedieť dostatočne dobre oddychovať, potom sa v tom dá rôznym spôsobom hrať a tak ďalej. Čiže toto je prvá varianta. Potom v tom môže čítať treba z knihy a nejakým iným spôsobom si pokúšať tú pánvu dostať do takého správnejšieho nastavenia. Druhý krok, ktorý musíš urobiť na vyriešenie tohto problému, je, že musíš začať používať pravdepodobne iné tenisky. Tieto tenisky majú brutálne hrubú podrážku. Hej? Problém je ten, že čím je hrubšia podrážka, tým viacej môžeš dupať petou. Takže naopak, keď je podrážka veľmi tenká, tak musíš petou zachádzať veľmi ako keby opatrne, nesmieš tým dupať a to tým pádom stimuluje viacej sedací sval, ktorý potom rozvíja. Čiže keď máš týmto problém, hrubé podrážky musíš zahodiť alebo nepoužívať. A ďalší dobrý spôsob je, že si vložiť, napríklad ja to hovorím, že vlož si Lego kocku do tenisky, nie ortopedické vložky, ktoré ťa nútia, aby si proste dvíhal tú klembu, ale aktívne. Lebo keď máš tam nejakú podložku, tak to len tak pasívne položíš a proste nič nerobíš. Čiže druhý krok je toto urobiť a tým pádom takéto tenisky, až kým sa problém nevyrieši, nemôžeš používať. Dominik, čo na to povieš? Čo sa to stalo práve? Air Jordan 4 za 180 eur. Tie tenisky nemusíš zahadzovať, práve naopak, ušetri si ich na neskôr, teraz si kúpne nejaké tenisky s nejakou veľmi tenkou podrážkou a toto budeš používať, keď sa tvoj problém vyrieši.
Tretia vec, na ktorú sa musíš sústrediť, je vzorec alebo tonus, ktorý máš okolo sedacieho svalu. Väčšina ľudí, ktorí majú proste tento problém a bočujú sa im kolana, majú problém s tým, že nie, že nemajú silné sedacie svaly alebo iné, jednoducho oni nemajú naučený ten pohyb cez zadok a jednoducho nevedia ho tak správne napínať alebo používať. A to jednoducho pri všetkom, čo robíš, by si sa mal nejakým spôsobom učiť viacej používať zadok, lebo povie sa, keď zadok spustím a panu, padajú mi dovnútra kolena, aj klemby. Ale ako náhle napínam viacej zadok, tak to mi otvára kolena a dvíha mi to hore klemby. Teraz Dominik ti niečo ukáže. Dominik, poď z tejto strany, prosím ťa. Pozeraj sa, čo sa stane s kolenom. Chcem, aby sa Dominik postavil na jednej nohe a pokúšal sa pritom nepohnúť kolenom do vnútornej strany, pretože to bude jeden z tvojich testov. Skús sa Dominik postaviť bez pomoci. Ak si si to dobre všimol, poď ešte raz, poď ešte viacej spredu. Dominik už na tom naozaj vytrvalo pracuje, ale veľa z vás, ktorí to budete testovať doma z malej lavičky, zistia, že bez toho, aby sa koleno nevbočilo dovnútra, sa nevie postaviť. Skús to ešte raz, sústreť sa. To bolo už len minimálne. Sadni si naspäť. Čo to znamená, že veľa z vás má tým pánom väčší tonus na tejto vnútornej strane nohy a naopak nevedia dostatočne zapojiť sedací sval, čo je najväčší sval na tele, na to, aby to koleno ostalo rovno. Čiže skús to ešte raz. Čiže dôležité je hľadať akúkoľvek príležitosť, ktorá ti ako keby ťa učí používať to koleno a nepohnúť s ním do vnútornej strany, ale naopak radšej do vonkajšej a snažiť sa proste to natonizovať. To môžeš robiť na schodoch, to môžeš robiť pri zdvíhaní zo záchodu, z auta, kdekoľvek. Ak sa ti zdá, že toto už máš natrénované a vieš sa už dobre zdvíhať, tak potom to môžeš robiť proste, že postavíš sa a ideš hlboký drep niekde dole. Ak vieš tomto zotrvať, tak z takého drepu sa musíš vedieť postaviť aj späť, bez toho, aby tie kolena bočovali sa dovnútra. Ak sa ti zdá, že to už máš fixnuté, máme pre teba tretí level, alebo ďalší level, poď sa pozrieť, ako to vyzerá. Na toto si už treba dávať ako keby väčší pozor, ale kľúčové je, že keď chceš trošku to precvičiť, tak pozrieť sa, čo sa deje s mojim kolenom. Nemalo by sa diať nič. Hlavne, keď pôjdem s tým kolenom späť. To znamená, že akákoľvek nestabilná podložka, ktorá ma núti ešte udržiavať rovnováhu, tak ak mám ten sval slabý a ten nepomer medzi tými reťazcami proste nedostatočne vyvážený, tak automaticky mi to koleno behuje dovnútra. A toto je pre teba taký posledný level, kedy sa to môžeš naučiť fixnúť a tým pánom zabraníme tomu, že akékoľvek dopady alebo odrazy, kde by sa ti počúvali kolena, tak zabraníme tomu, aby si zbytočne opotreboval proste kolono nefyziologicky nesprávne, zabraníme možným proste úrazom, operáciám a iným veciom, prípadne bolesťou na krížach. Ďalšia z vecí, ktorú môžeš použiť na vyriešenie tohto problému, je drepovanie. A problém je ale v tom, že keď už chceš používať nejakú záťaž, tak potrebuješ na to nejakú kontrolu, čiže keď nám prídeš treba na nejaké workoutové tréningy, máme tu Davida Kudelo, ktorý fantastickým spôsobom ti pomôže fixnúť panvu a to, ako sa ti hýbe, nehýbe správnym smerom nesprávnym a odkontrolovať tvoje pohyby. Čiže toto je jeden z ďalších nástrojov, ktorý by ti mohol pomôcť vyriešiť tvoj problém. A keď budeš pozorný, tak zistíš, že mnoho silných, dokonca svetovo špičkových atletov tento problém majú. To znamená, že ja som si to všimol na Dominikovi, on vôbec nie je slabý, alebo ostatní chalani. Problém je v tom, že tam je nesprávny vzorec a napríklad určite sleduješ treba z nejaké MMA fighty a tieto veci. GSP, George St. Pierre, jeden z najlepších a najvšestranne pripravených atletov na svete, má tento istý problém. A v jednom videu, alebo v tomto zábere, ktorý teraz práve pozeráš, tak uvidíš, ako sa bočujú kolena pri jeho víťazoslávnom salte, pri odraze a ako sa mu extrémne nebezpečne bočujú kolena dokonca aj pri dopade. A to ale neznamená, že on má slabý zadu, ale on je slabý. Na miliónov kilometrov vôbec nie je slabý. Práve že je naopak veľmi silný, len nemá tie vzorce tak správne zapojené, ktoré by mu pomáhali proste to držať. A ako sa to skončilo? GSP išiel na operáciu kolena, pretože dlhodobo avizoval s tým problémy a teraz je vôbec otázne, či sa vráti späť. A toto nedovolilo, aby sa stalo aj tebe.